Vítam vás pri druhom videonávode, v ktorom si povieme niečo o prvých krokoch klubového ISSF manažéra v novom informačnom systéme Slovenského futbalového zväzu. Po aktivácii vašeho konta vám určite prišiel e-mail, v ktorom ste mali základné informácie k prihláseniu sa do informačného systému. Čiže určite tam bolo vaše prvotné prihlasovacie meno a vygenerované prvotné heslo. Ak sa prvýkrát prihlasujete do systému, systém vás automaticky prinúti zmeniť si heslo. Po zmene hesla už sa stávate v systéme aktivovaní a môžete plne využívať všetky dostupné možnosti informačného systému pre slovenský futbal. Ako prvý krok po vstupe do systému sa vám ukáže pracovná plocha klubového ISSF manažéra. Máte k dispozícii základné menu, a to sú súťaže, družstvá, elektronická podateľňa o klube, zoznam hráčov, klubu a základné nastavenia. V pravej časti obrazovky máte k dispozícii rýchle tlačítko návratu na úvodnú stránku, základné informácie o vašom účte, pomoc a tlačítko odhlásiť sa z informačného systému. V časti Môj účet máte momentálne k dispozícii iba zmenu hesla. Do budúcna samozrejme v tejto časti budete mať k dispozícii všetky dostupné informácie o vašom prístupovom účte a budete si niektoré z nich môcť zmeniť. Odkaz pomoc je predpripravený formulár, cez ktorý nám môžete poslať akýkoľvek námet, akúkoľvek otázku, akýkoľvek popis problému, čokoľvek. Slúži to na komunikáciu na e-mail helpdesk@futbalnet.sk. Po napísaní problému stačí odoslať tlačítkom, odoslať a máte notifikáciu o tom, že vaša správa s popisom problému bola úspešne odoslaná a týmto pádom my sa na vás už spätne budeme kontaktovať. V základných nastaveniach je momentálne k dispozícii prepnutie obrazovkového režimu na celú šírku obrazovky alebo na prednastavenú pevnú šírku. Klikneme na zoznam hráčov, kde sa nám zobrazia všetci hráči klubu, ktorí majú materský klub zvoleného klubu, za ktorého ISSF manažer je prihlásený v systéme, alebo sú v tomto klube na hosťovaní. Máme možnosť používať vyhľadávanie, či už je to cez registračné číslo, meno, priezvisko, stačí zadať niektorý z parametrov, po prípade vybrať pohlavie a zatlačiť tlačítko vyhľadávať. Pokiaľ nie je zadaný žiadny filter, systém vypíše všetky záznamy v systéme týkajúce sa daného klubu. Vyhľadávacie kritériá sa dajú veľmi jednoduchým klikom na hornú lištu okna zavrieť. Takisto sa dajú klikom znovu otvoriť. Ďalším krokom je zmena informácií o klube. Klikneme si na klub o klube, zmena informácií o klube. V tejto časti máme možnosť, alebo má klubový ISSF manažer možnosť meniť si základné informácie o klube. Sú to bloky adresa, fakturačné údaje, kuriér dodacia adresa, po prípade kontaktné údaje na klub. Do budúcna sa budú tieto bloky samozrejme rozširovať. Dôležitou informáciou pre vás je to, aby ste si správne vyplnili všetky fakturačné údaje, hlavne číslo účtu, ulicu, číslo domu, poštové smerové číslo, obec a štát, ten sa vyberá z vyberača. Napríklad takto, napíšem časť, systém mi ponúkne už veci, ktoré môžem vybrať, štáty, ktoré môžem vybrať, vyberiem Slovensko. A takisto je veľmi dôležité vypísať si správne kuriéra dodaciu adresu. Je to kvôli doručovaniu hlavne registračných preukazov, nových registračných preukazov plastových, pretože tu tieto údaje, pokiaľ budete mať správne vyplnené, tak sa vám budú automaticky predplňať pri objednávkach cez elektronickú podateľňu žiadosť o vydanie registračného preukazu. Povinnými údajmi sú fakturačné údaje, pretože pri každej dodávke registračných preukazov, jednoducho pri tých denných dodávkach, ako bolo publikované v úradných správach, sa sumarizujú naozaj všetky objednávky podľa fakturačných údajov a samozrejme druhá sumarizácia je podľa kuriéru dodacej adresy. Pokiaľ nechcete dostávať
každú kartu zvlášť, lebo za každým vypíšete kuriéra inú adresu, tak si ju tu predplňte a používajte len jednu. Dôležité je ešte zmeniť si štadión alebo vyplniť si údaje o štadióne. Klikneme na zmeniť, vyplníme všetky povinné údaje, tie s tou hviezdičkou červenou sú povinné, ostatné sú nepovinné, dáte vytvoriť a v tom momente sa vám vyplní štadión. Mať vyplnený štadión je veľmi dôležité, pretože napríklad pri rozlosovaní súťaží sa automaticky dotiahne tento štadión. Pokiaľ sa urobí rozlosovanie súťaží a vy nebudete mať vyplnený štadión, bude nutné, aby ho správca súťaží na každom zápise o stretnutí doťahoval. Alebo vyberal, pardon. Posledná dôležitá informácia pre vás z tejto časti informácie o klube je skontrolovať si naozaj všetky údaje, či sú nahraté správne. My ich naplňame samozrejme do systému podľa vašich prihlášok, ale pokiaľ by náhodou nastal problém s IČom, DIČ, IČDPH, po prípade štatutárnymi orgánmi klubu, ktoré sami neviete meniť, stačí nám napísať cez elektronickú podateľňu pomoc, napíšete nám, ktoré údaje žiadate zmeniť, my vieme presne, od koho nám prišla informácia a my ich na základe vášho podnetu zmeníme. Zmeny názvov klubov sa dejú jedine overením cez portál alebo register ministerstva, kde musíte mať zaregistrované stanovy a používame jedine oficiálne registrovaný názov na ministerstve. Takisto si máte možnosť zmeniť logo, a to kliknutím v informačnom bloku logo na upraviť, kde si načítate z vášho počítača predpripravený súbor s logom v obrázkovom formáte, napríklad PNG, JPEG alebo niečo podobné. Dáte nahrať, aby sa vám načítal do informačného systému. Zobrazí sa vám prednastavené výberové okienko, ktoré si môžete naťahovať a prispôsobiť. A v tejto pravej časti vidíte predvybratú časť v rámci toho okienka, ktorá sa použije. Dáte upraviť orezanie a v tomto momente je vaše logo v systéme pripravené. Ďalšou časťou je elektronická podateľňa, v ktorej momentálne máte už spomínaný formulár pomoc, cez ktorý môžete s nami komunikovať. Je to ten istý formulár, ku ktorému sa dostanete takisto cez odkaz pomoc v ľavej časti obrazovky. Vrátime sa ešte k zoznamu hráčov, pretože samozrejme po kliknutí na ktoréhokoľvek hráča sa dostávate na detail hráča, kde máte všetky základné všeobecné informácie o hráčovi, o klube jeho prvotnej registrácie, o jeho materskom klube. Poprosíme skontrolovať všetky tieto údaje, pokiaľ ste prišli na nejaké rozdiely, nahlásiť ich buď už cez spomínanú elektronickú podateľňu alebo priamo vašemu matrikárovi, ktorý vás má na starosti. Takisto máte možnosť použiť záložku hosťovania a prestupy, kde pokiaľ mal hráč hosťovania a prestupy, budete tu vidieť všetky jeho transfery. Prejdeme k časti družstva. V každom klube existuje niekoľko družstiev alebo tímov a pre každý z týchto tímov alebo družstiev je možné pripraviť si tzv. Predsezónnu súpisku. Pôjdeme v menu na družstva, nové družstvo, kde máme možnosť pre náš klub si zvoliť pre aktuálnu sezónu družstvo. Názov družstva sa nám vygeneruje automaticky podľa zadanej vekovej hranice alebo vekovej úrovne. Napríklad pre U19 je to vrchná hranica staršieho dorastu. Kategórie od A po Z používame jedine v prípade, pokiaľ máme v jednej danej vekovej úrovni viac tímov alebo družstiev. Vyberieme pohlavie, podľa toho, či sa jedná o ženské alebo mužské družstvo. A máme možnosť si napísať ešte aj doplniť marketingový názov družstva, ktorý bude v budúcnosti použitý pri generovaní názvu družstva na verejnom internetovom portáli futbalnet.sk.
Zvolili sme si napríklad MFK Nová Baňa U19. Dáme si vytvoriť družstvo. Družstvo U19 staršieho dorastu bolo úspešne vytvorené, nemá ešte vytvorenú sezónnu súpisku. Môžeme si teraz kontrolovať pomocou vyhľadávania pre danú sezónu, aké družstvá máme vytvorené. Máme tu vytvorené mužstvo staršieho dorastu. Prejdeme do časti súťaže, kde v časti súpisky si môžeme vytvoriť tzv. Sezónnu súpisku. Pre všetky družstvá, ktoré sme si vytvorili, si vo vyberači družstvo, máme tu vytvorené dve, U13 a U19, odkliknutím môžeme zvoliť danú súpisku, ktorú ideme naplňať hráčmi. Je to tzv. Predsezónna súpiska, ktorá sa použije následne pri generovaní zápisu o stretnutí, kde to je jedna z možností, ako naplniť časť zápisu o stretnutí hráčmi a technickým realizačným tímom. Na predsezónnu súpisku máme možnosť pridávať hráčov tým, že zadáme časť jeho mena alebo priezviska, po prípade zadáme jeho nové registračné číslo, vyberieme hráča a stlačíme tlačítko plus. Ja ich tu vyberám náhodou, ale samozrejme systém, keďže pracujete na dostrými matričnými dátami, automaticky kontroluje danú zvolenú vekovú úroveň, aby ste nenahrali hráča na sezónnu súpisku, ktorý v danej sezóne, v danej vekovej kategórii, v danej vekovej úrovni nemôže štartovať. Takže pridáme si zo pár hráčov, aby sme ich tu mali. S tým, že samozrejme šípkami môžeme jednotlivých hráčov presúvať, po prípade prepísaním čísla, presunutím na prvé miesto a kliknutím mimo okienka sa nám automaticky hráči vymenia. Povinné sú čísla dresov a takisto post. Je možné si doplniť aj technický realizačný tím vedúceho družstva, asistenta trénera, lekára, maséra, poprípade bezpečnostného manažera alebo zástupcu klubu, k ním dátumy narodenia. A samozrejme je možné doplniť aj trénera, ale pri tréneroch je dôležité, že tréner nie je voľne vpisovateľné pole, tréner sa takisto vyberá z vyberača, čiže je nutné, aby všetci tréneri daných tímov boli zaregistrovaní v informačnom systéme. To znamená, aby ich kluboví manažeri alebo aby si sami vyplnili registračný formulár a zaslali ho na Slovenský futbalový zväz, kde budú zaregistrovaní a vpustení do systému. Vyberám úplne náhodne. Ako posledné v tomto videonávode si ukážeme, ako sa dajú hráčom nahrať fotografie. Prejdeme do zoznamu hráčov, vyberieme si hráča, prejdeme na jeho detail, kde máme možnosť nahrať mu jeho fotografiu. Stlačíme upraviť, vyberieme si súbor z počítača v obrázkovom formáte, napríklad JPEG, JPEG. Dáme nahrať, aby sa nám obrázok natiahol do systému. Máme možnosť potiahnutím myši si aktivovať okienko, kde je prednastavený pomer strán, je možnosť zväčšovať, zmenšovať. Tu sa nám ukazuje vpravo výrez, stlačíme upraviť orezanie a týmto sa nám dostáva fotografia hráča do systému. Je veľmi dôležité pri týchto fotografiách nahrávať kvalitné fotografie s vysokým rozlíšením, nie skenované fotografie z pasov a podobne, alebo z občianskych preukazov, nakoľko tieto fotografie budú použité aj pri výrobe nových plastových registračných preukazov.
Poslednou vecou, ktorá je veľmi dôležitá, je získanie súhlasu na uverejnenie fotografií na verejnom internetovom registri na novom portále futbalnet.sk, ktorý v najbližších dňoch bude aktivovaný. Pokiaľ dokážete získať súhlas najlepšie písomne od hráča, stačí zmeniť parameter, zobraziť fotku na verejnom portáli na áno, stlačiť upraviť a dostávam informáciu o tom, že ten príznak bol zmenený, tá informácia je tu. Fotka je verejná, je fotka verejná? Áno. Pokiaľ potrebujeme zmeniť na nie, dáme upraviť. Týmto sa stáva fotka neverejnou. Fotka je samozrejme z pohľadu klubového prístupu ISSF manažéra vždy dostupná. Jedná sa jedine o verejné publikovanie fotografií na verejnom portále. Ďakujem za pozornosť.